Môj manžel zomrel 4. januára 1604. Z jeho smrti som bola zdrvená, ale vedela som, že až teraz sa môj život skomplikuje. Bola som upozornená, že si mám nájsť znovu manžela. Dostala som ponuky na sobáše, ale ja som nepotrebovala muža. Bola som vzdelaná, čo na našu dobu vôbec nebolo vhodné od ženy. Mala som svoje slúžky a pomocníka Ficka. Po kráľovstve a za jeho hranicami sa začalo povrávať, že som zabíjala mladé dievčatá. Kúpala sa v ich krvi, aby som bola mladá. Pálila ich sviečkami, rozhorúčaveným železom a mučila rôznymi spôsobmi, až kým nezomreli. Ficko mi mal pomáhať a hľadal mladé panny, ktoré mali nepoškvrnenú krv. Juraj Turzo ma v tom čase zradil. Počas života môjho manžela mu bol dobrým spoločníkom, ale po jeho smrti sa stal môjim protivníkom. Mal ma pristihnúť priamo pri čine a tak mňa a mojich pomocníkov potrestali. Fickovi stiali hlavu, slúžkam odtrhli prsty a všetkých upálili na hranici. V roku 1610 ma dali do samoväzby. Uväznili ma na Čachtickom hrade, kde som o 4 roky neskôr zomrela. Ďakujeme Čachtickému hradu, že nám umožnili natáčať u nich.